Chceš sa naučiť Notion? V tom prípade si na správnom mieste, pretože tento kurz sa venuje práve tomuto nástroju. Moje meno je Rastislav Mikuláš a v tomto kurze ťa naučím základy Notionu a ukážem ti všetky potrebné techniky na to, aby si ten nástroj vedel naozaj plnohodnotne a efektívne využívať. Pracujem ako Systems Integration Specialist a vo svojej práci používam Notion na dennej báze. Naša firma ho používa na organizovanie tímov a ako internetové riešenie, čo umožňuje efektívny project management a komunikáciu na projektoch. Tvorcia Notionu označujú tento tool ako All-in-One Workspace vďaka jeho všestrannosti. Čiže nezáleží na tom, či potrebuješ jednoduchý use case, ako je blog, nejaký note-taking systém, poznámky, či už potrebuješ nejaký plánovací kalendár alebo project management. Toto všetko sú veci, s ktorými ti Notion pomôže. Je to tool na produktivitu a uľahčí ti kopec roboty.